again to show. Takže čaute, moje meno je Ogi a ja vás vítam pri prvom let's play z hry Euro Truck Simulator. Tentokrát to nebude speed up, ale bude to normálny let's play, kde budem hovoriť. Takže pôjdeme si zacestovať. Ani za nič neviem, kam to pôjde. Takže necháme sa prekvapiť, lebo som si zabudol pozrieť, kam ideme. No, načítanie celkom rýchlo. Som ani nečakal, že mi to tak rýchlo pôjde, keď natáčam. A predtým mi to sekalo ako hovado. Dobre, už to skoro máme. Takže... teraz kadiel. Nenarazím. A super, vytočil som to. Určite budem natáčať hry aj s facecamom. To je na 100%. A takto mi tam chodí vzadu. V pozadí dúfam, že nebude počuť. Lebo takto chodí. A robí mi to nerva. No to je jedno, tak ideme. No. Teraz som v plus 3986 eur, ale verte mi, pred chvíľkou som sa dostal z mínusu. A to som nechcel natáčať, v jakom som mínuse. Keď si kúknete speed up video, tak uvidíte, v jakom som bol v mínuse. Čo nejde? No vystrč tú hlavu. Tak, ideme. Stále nič. No poď, to dáš. Super, ideme. Milujem, keď jazdíme, keď idem proste po diaľnici a nie po tých takých cestičkách, čo sú iba takto jedna cesta vedľa druhej, ako idem proste, ako je tento jeden smer, čo ideme ním, tak proste taká cesta. Tie nenávidím. Takže ideme rovno. Stále rovno. Nesmiem zabúdať na semafory a vyhadzovať blinkere, lebo za to je dosť masná pokuta a nechcem už prísť o tie peniaze, čo mám. Dá sa dostať do minusa ešte než novore do auta. Sakra. Hopla. Tak trošku bude ten bagír, čo vezieme, potlčený, ale to nevadí. Však stále bude fungovať. A to kým tam ešte dojdeme, to je 300 km. No s Bohom. No nič, tak ideme. Podľa mňa je to veľmi ukludňujúca hra. Strašne sa mi páči, baví ma to natáčať. Zatiaľ ma to strašne baví. Neviem, či by z toho bola séria, ale zatiaľ to na sériu nevidím. Zatiaľ to vidím iba na taký let's play, čo raz za čas vyjde. Dobre, ideme tunelom. Ideme z tunela. A ja neviem, čo by som hovoril. No to je jedno. No budem rozprávať to, čo budeme natáčať. No tak budem ešte určite natáčať aj nejaké tie vlogy. Určite točili sme už s kamarátmi minifilm. Je na kamarádovom kanáli. Dávam ho určite do popisu. Neviem, možno ho poznáte. Není moc populárny, má nejak 20 odberov, ale ten film sa vydaril. Sme ho strihali do 1 ráno. Dobre, stierače a môžeme ísť. Tak.
Jak sa nám rozpršalo a vonku svieti krásne slniečko, takže pôjdem potom von. Možno. Jak ma mať pustiť. No nič, ideme. Nenávidím v tejto hre hmlu, lebo nevidíte vôbec pred seba. Ak zapneme diaľkové svetla a ideme. Tuto hru mám v češtine, čože je super. Vlastne každý ju má v češtine, kto si tam nastaví. Určite budem točiť aj Far Cry, tuto mi leží CDčko, ale Far Cry 2. Far Cry mi tu leží teraz CDčko na stole, v obale, aj s kľúčom, takže super. A my ideme na dobrodružnú cestu plnú mokrosti. Tak. 40. O, a ja idem 90. Tak, dobre. Zatáčame. Super, zatiaľ mi to ide. Nie, ono sa to tu stešuje. No. Nie. Nesmiem byť moc poškodený, aby som dostal najviac peňazí. Bo chcem si kúpiť poriadny ťahač. Budný. No nikto tam není. Tuto ide práve autičko z Kie. Určite budem točiť aj informačku v najbližšej dobe. A ja neviem, čo by som hovoril, toto je taká hra. No, budem točiť aj League of Legends. Jak ste si mohli všimnúť, už boli speed-upy. 2 z League of Legends. Ako som do neho nabúral? No nevadí, ešte máme na tých 3000, ešte tých 3000. Idem na benzínku. A ja som nevyhodil blinker. No ty koky. To ale prší. Platí to zamestnávateľ, takže super. Nemusíme si za to platiť my. A je to no. Tak. Môžeme ísť. Tu tam teraz napíše, že vidíte, náklady na palivo zaplatil tvoj zamestnávateľ. Čože veľmi super, ale keď budeme mať vlastný ťahač, už si to sami zdá, že platíme sami. Čož nie je až tak dobré, ale určite bude lepšie, keď budeme mať vlastný ťahač, lebo keď si ho poškodíme, tak nám sa strhnú peniaze. A nie, to je to vlastne to isté, takže možno si kúpim radšej firmu jak ťahač, ale neviem, či nepotrebujem. Ja ho zabijem. On začne vrtať. Ja ho zabijem. No, takže ty vole, dúfam, že to nebude moc počuť, lebo ja ho zabijem. Sused mi tu každý deň, čo deň vyvrtáva diery ako debil. Vyvrtávajú. Už to utichlo. Takže super. Cucáci. Ty vágo. Nenabúraj. Čo vravím? Ale nestrhlo mi to poškodenia. Joj. Hrmí. Jak švíňa nám tam vonku hrmí. A v reále je krásne, prečo nemôže byť aj tu? To je jedno.
Nechápem, ako môžem vystrčiť hlavu cez zatvorené okienko. No, to je nereálnosť hier. Určite si k tomuto kúpim aj ovládač a budem natáčať túto hru aj s facecamom. Či je ovládač, jak sa to volá, volant. Lebo na volante je to oveľa lepšie. Nemusím jak debil myšku. Ja som si vlastne blinker prepol na myš, čo je dosť dobrá vec. Necháme ich zapnuté. Neviem, či tu počujete, ak klikám myškou. A kúknite sa dolu. Tam ako je volant a tam vám to ukáže pekne. Mám to prepnuté na myške, lebo bolo to na prehlaskovanom A a dlhom U, sa mi zdá. A tam sa mi nechcelo načahovať ruku. Tak som si to dal takto na myške, na nej nič není. V tejto hre. Určite budem točiť let's playe aj z veľa iných hier. Môžete mi napísať do komentárov, aké by som mohol z akých hier točiť. A ja si ju stiahnem, poprípade kúpim. Vidíte, môžem natáčať aj na Starbound, Space Engineer. To má všetko na Steam kúpené. Team Fortress 2, neviem, či by vás bavilo. Prejdeš, debil. Joj. No Eva. Prečo je to taká kolóna? Pokazený autobus. Tak, milé deti, školský výlet nebude. Tak. Je krásne svetlo. 8 ráno. V realite je presne 14:47. Tak, a my ideme. Dúfam, že to video nebude moc sekať, lebo ako vidím, tak mi to moc neseká tá hra. Ešte 194 km a sme v cieli. Nejde auto? Dúfam, že nedostanem pokutu za jazdu v protismere. Motor zlyhal, čo? Poď. Joj, to sú pomalé tie autá. Ja sa aj ponáhľam. Neviem, či je to na čo sú tie zasielky, alebo nie. Ale jak hej, tak je to v peknej rici. No, už mám pokutu. No nič. No a ešte som chcel, že kto vie robiť pekné grafiky kanálov, tak by som chcel poprosiť, že či by mi niekto neurobil, lebo ja som si nejakú už urobil, mám, ale nejde mi tam dať. Ja ju tam vložím, že na čítanie a žiadnu mi tam neukáže. Stále to tam je bez grafiky. Tož neviem prečo. Ale je to v dobrých rozmeroch všetko, ale proste nejde tam. Ipsa. Dúfam, že idem dobre. Wow! Tak toto bolo zabité.
Jak som ich obehol. Nie. No, cucak. Ideme. A do potoka džubneme. Čo sa stane, keď narazím do tohto? To není dobré. Jak sa to dá vypnúť, to už neviem. Ale určite pokúkam, jak sa to dá vypnúť. Lebo mňa to štve. Škoda, že v tejto hre neurobili celý svet. Ako úplne všetky mestá, všetko. Rád by som sa pozrel do Žiliny. Lebo v Žiline bývam, aj som sa tam narodil. Ale je tu iba Blava. Čože na nič. Ešte 9 km, 138, 2 hodiny sú tie odhadové, takže neviem koľko to bude, nejakých 10 minút, 15. Tak a my stále ideme cestou, necestou. Teraz ideme, že odbočka style. Joj. Zasa som nadrúzgal. Dúfam, že ma je dobre počuť. Ja nie, tak sa vám ospravedlňujem. A sused prestal vrtať, takže sa radujem. Nechceli sme predbehnúť už niekedy tento ťahač? Však to je Ujo Jozef. Tam ide Ujo Jozef, vidíte ho? Jožo. Dobre, kam teraz rovno? Tak. A teraz výstražný trojuholník. Holuby sa tu nejak znášajú. Naklochtám sa čerstvého vzduchu. A ideme ďalej. Oj, auto, kam sa serieš? No, ďalšia 400 preč. Ja za jednu jazdu prerobím viac, než zarobím. Moja logika. Wow. Videli ste to? My sme videli cez stenu. Máme volek. My máme volek, ľudia. Kto mi ho tam dal? Ty? Ty? Ty radio? Kam idem? Alebo ty ťahač? Či náves? Či jak sa voláš? To bola určite ručná brzda. Už je to tak. Sakra, mám moc ubratého života. Škáč, servis, vidíte? Servis nie je na mňa. Je to nadzorovateľné, takže super. A jak to bude vyššie než 110 km, ak to bude viac, tak máš šmokne. A jak to bude bližšie, tak jej. No poď, načítaj sa, nebudem tu 2 dní. Jo. Koľko ešte? Neukazuje. Ale som v Miláne. Tak. Čo robí? Fajná hudba.
Ježiš, ja som si mal zapnúť asi rádio. No nič. Čo? Ježiš, my sme zasa ofajčili systém. No nič. To sme my. Debil. Ideme za smetiarmi, nebudaj. Tak. Pekné mestečko. Neviem, či to je podľa... Mňa asi jebne. Motor zlyhal. No to je mi ale novinka. Neviem, či to je ako v realite, podľa toho urobené, alebo nie. Ale jak hej, tak je to úplne super. To je jak nejaká muška. Komare mi tu lietajú. Dobre. Ipsa je červená, však poď. No nič. Počkáme. No poď. To jak vytáča. Musí profesionálne jak ja. Nedžubni. Yeah. Kto tam to v pozadí búcha? No, to je úžas. Neviem, prečo ten motor zlyháva, či je posratý alebo čo, ale to mi robí na každom kamióne. No poď. A teraz prudká vytočka. Yeah, man. Dal som si to už len 1 kilometr, čože 1 minúta. Veď. No, takže mám poškodenie viac než polovicu, takže je to úžas. Veď preto. Nech mi to laglo. Už je. Ženská. Či chlap? No. Oboj pohlavné. Jebem na to, jebem na to. Čo do mňa búraš? To auto som viezol tam hore furt? Alebo iba teraz? Nebúraj do mňa, ešte ma veľa poškodíš. No vidíš. Tak som zvedavý, koľko zarobíme.
pri mojom šťastí zasa iba prerobím. Dobre, kam s tým teraz? Ručná, bitches. Stavbar! Hej! Tam je stavbar. Stavbar. No nič. Enter. Super. Znesiteľný. 2000 som zarobil, čože super. A ja sa s vami pre tentokrát lúčim. Zatiaľ, čaute.